Áno, aj takúto piesočnatú pláž môžete nájsť na Slovensku. Pýtate sa kde? No nedaleko mesta Lučenec, na vodnej nádrži Ružina, ktorá je po rokoch opäť napustená a pripravená vítať turistov. Vodná nádrž vznikla v rokoch 1969 až 1973 a do trvalej prevádzky bola uvádzaná v roku 1974, pričom za čias socializmu patrila k top dovolenkovým lokalitám na celom Slovensku. A len zaparkovať tu bol veľký problém. V tomto videu sa pozrieme na dve hlavné pláže. Ružinskú a Divínsku stranu nádrže, povieme si v skratke niečo o tom, ako nádrž vznikla, pozrieme sa aj na ceny a krátku históriu okolitých pamiatok, či nejaký ten typ na výlet, ak sa sem vyberiete. Ak sa vám video bude páčiť, budeme radi za like, komentár a prípadný follow. Ako sme už hovorili, vodná nádrž Ružina vznikala koncom 60. a začiatkom 70. rokov 20. storočia, pričom hlavným účelom bolo zabezpečiť ochranu pred povodňami, stabilizáciu prietokov v okolí, vytvoriť zásoby vody pre priemysel a poľnohospodárstvo a tiež umožniť výrobu elektrickej energie v malej vodnej elektrárni. Významnú, hoci druhotnú úlohu zohrala aj snaha podporiť rekreáciu, rybárstvo a oddych v regióne. Pri výstavbe nádrže bolo v inundácii Budinského potoka vyvlastnených a následne zaplavených niekoľko rodinných domov, hospodárskych stavieb a hospodárskych dvorov. Medzi nimi bola aj budova školy, ktorá slúžila miestnym deťom ešte pred napustením nádrže. Obyvatelia boli vysťahovaní a majitelia dostali náhrady. Pôvodné objekty boli zbúrané alebo zanechané osudu, kým sa hladina vody zdvihla a postupne všetko pohltila. Tak, ako pri iných veľkých vodných stavbách, museli niektoré rodiny opustiť rodiská v prospech vyššieho záujmu spoločnosti. V nedávnej minulosti si mohli starší obyvatelia okolia zaspomínať na to, ako to vyzeralo v údolí pred napustením priehrady, keďže v roku 2019 sa z dôvodu rozsiahlej rekonštrukcie hrádze a technických zariadení nádrž úplne vypustila. K jej plnému napusteniu došlo až tento rok, aj keď kúpanie a rekreačné aktivity boli možné už aj rok predtým, keď bola hladina vody dostatočne vysoká na bezpečné využitie nádrže. Dosť bolo ale o histórii. Poďme sa spoločne pozrieť na, pre nás aj keď možno prekvapivo, lepšiu časť pláže, na Divínsku stranu nádrže, kde trávime pravidelne niekoľko víkendov ročne. V nedávnej minulosti sme pripravili širšie porovnanie cien z našich výletov s cenami na chorvátskom pobreží. A musíme priznať, že až pri natáčaní týchto záberov nám došlo, aké rozdiely v cenách existujú medzi Chorvátskom a napríklad Divínskou plážou. O to viac nás prekvapili fotografie v mobile z roku 2022, na ktorých sú zachytené ceny v miestnej reštaurácii Palladium. Môžete ich vidieť priamo v zábere. Musíme povedať, že pre niekoho, kto väčšinu času trávi v zahraničí alebo napríklad v Prahe, sú tu miestne ceny naozaj veľmi milým prekvapením. Výrazne nižšie ceny jedál, nápojov a služieb na Divínskej pláži v porovnaní s vyhlásenejšími destináciami v zahraničí vás určite potešia, najmä ak hľadáte dostupnú a pritom príjemnú dovolenku doma na Slovensku. Divínska časť nádrže Ružina je skutočne známa nielen pokojom a krásnou prírodou, ale aj pravidelnými diskotékami či spoločenskými akciami, ktoré sa konajú priamo na pláži. V obci Divín, ktorej dominantou je zachovaná zrúcanina stredovekého hradu a nádherne zrekonštruovaný kaštiel, nájdete počas leta aj množstvo kultúrnych podujatí, koncerty, jarmoky či výstavy v interiéri kaštieľa aj pod holým nebom. Aj tieto aktivity lákajú k vode množstvo ľudí z okolia, najmä z Banskej Bystrice, Zvolena či Lučenca, ktorí tu majú mnohí vlastné chaty alebo letné domy. Nie sa čomu čudovať, cesta trvá z Banskej Bystrice približne 50 minút, zo Zvolena okolo 30 minút a z Lučenca sotva 15 minút. Pre lepšiu predstavu, z Bratislavy sa autom na Ružinu dopravíte asi za 2,5 až 3 hodiny, z Košíc vám cesta autom zaberie okolo 2,5 hodiny.
Takáto dostupnosť robí z Ružinej jedinečnú rekreačnú destináciu nielen pre miestnych, ale aj pre návštevníkov z celého Slovenska. Aj keď tu v zime môže napadnúť sneh, celá oblasť patrí medzi najteplejšie miesta na Slovensku. Letné sezóny sú dlhé a s množstvom horúcich dní. Aj preto sme práve tento rok vyskúšali niečo netradičné. Vysadili sme prvé olivovníky v okolí Ružinej. Vďaka spojeniu nepravidelnej party atmosféry, bohatých kultúrnych akcií, ideálnej klímy a výbornej dostupnosti je Divínska strana Ružinej skvelou voľbou na relax pre všetky generácie. A prichádzame k absolútnej dominante ružinskej pláže, novovybudovanému areálu Kotva. Práve tu si môžete vychutnať slnečné dni naplno, prenajať si ubytovanie alebo pohodlné lehátka priamo na piesočnatej pláži. Vstup na pláž je spoplatnený 2 eurami. Ak si chcete užiť ešte väčší komfort, môžete si prenajať lehátko na celý deň za 5 eur, slnečník za 4 alebo uterák za 3 eurá na deň. K dispozícii sú aj vodné atrakcie. Skúsiť môžete kajak či vodný bicykel už od 8 eur za pol hodiny, alebo si vyskúšať paddleboard za 12 eur na hodinu. Ak prídete s rodinou alebo s partiou priateľov, určite využijete zvýhodnené rodinné vstupné pre 4 osoby za 24 eur na deň, v ktorom máte zahrnuté 4 lehátka a 2 slnečníky. Areál Kotva sa teší obľúbe najmä vďaka kvalitným službám a piesočnatej pláži, ktorá je na Slovensku skôr výnimočná. Kotva pri vodnej nádrži Ružina ponúka luxusné ubytovanie v mobilných domoch za ceny od 132 eur za noc a v glampingových stanoch od 123 eur za noc. K dispozícii je 5 mobilných domov pre rodinné pobyty, štýlové dizajnové stany tematicky zariadené, ktoré poskytujú nezabudnutelný zážitok v prírode. Ubytovanie zahŕňa Wi-Fi pripojenie, klimatizáciu, televízor a plne vybavené kuchynky. Raňajky sú možné na požiadanie a parkovanie je bezplatné priamo pri objekte. A poslednou časťou nášho videa sú tipy na krátke výlety v okolí Ružinej. Určite odporúčame už spomínaný hrad Divín, ktorý je dominantou celej oblasti. Ak vás zaujíma, prečo je dnes v podobe zrúcaniny, odpoveď sa skrýva v príbehu nepráve čestného posledného majiteľa Imricha Balasu, ktorý bol známy svojimi násilnými a lúpežnými výčinmi, dokonca bol podozrivý, že plánuje vydať hrad Turkom. Aj preto prišlo pod Divín v roku 1666 približne 3000 cisárskych vojakov, ktorí po obliehaní hrad dobili a vyhodili do povetria. Tento príbeh je v skutočnosti ešte zložitejší a rozhodne by stál za slovenskú edíciu Kingdom Come Deliverance. Ak sa o minulosti a osude hradu chcete dozvedieť viac, určite navštívte krásny zrekonštruovaný kaštieľ, kde môžete vidieť interiéry, historickú expozíciu a dozviete sa aj zaujímavosti z príbehu hradu. Vstup na hrad je aktuálne spoplatnený celý rok od 9. hodiny rannej do 17. pričom vstupné je 4 eurá pre dospelého a 2 eurá pre dieťa.
Navštíviť môžete aj kaštiel, kde vstupné pre dospelého je 5 eur, pre dieťa 3 eurá. Prehliadky v období júl-august prebiehajú od útorka do piatka o 11., 13. a 15. hodine, cez víkend potom o 11., 12.30, 14. a 15.30. Nezabudnite, prehliadku je potrebné nahlásiť aspoň 15 minút pred začiatkom. Lákadlom v okolí je určite aj zámocký hotel Halíč, ktorý patrí medzi najkrajšie historické hotely na Slovensku. Odkaz na krátke video nechávame vo videu. Za zmienku určite stojí aj hrad Slovenská Ľupča, jeden z najzachovalejších a najvýznamnejších hradov na Slovensku. Tento majestátny hrad sa týči na vysokom brale nad obcou Slovenská Ľupča, len niekoľko kilometrov od Banskej Bystrice. Ďalším typom na výlet v okolí je Viglašský zámok, ktorý patrí k národným kultúrnym pamiatkám a vyniká nielen rozsiahlou históriou, ale aj súčasným využitím ako štvorhviezdičkový hotel s wellness a kongresovými službami. A posledný typ na výlet patrí malebnému, zatiaľ ešte nie príliš známemu kostolíku v Čeríne. Kostol svätého Martina, opevnený historický chrám s unikátnou atmosférou a stredovekými freskami, stojí na vyvýšenine nad obcov a predstavuje skutočný architektonický skvost regiónu. Z Ružinej je sem autom približne 45 minút jazdy. A to je záver nášho videa. Budeme radi, ak nám dáte vedieť, či navštevujete Ružinu, ktorá strana sa vám páči viac, Divínska alebo Ružinská. Nezabudnite nás podporiť lajkom, ak sa vám video páčilo, a prípadne aj sledovaním nášho kanála. Ďakujeme, že ste boli s nami. Vítáme vás u našeho nového videa, které ale tentokrát nebude vyprávět konkrétní příběh, jak jste u nás zvyklí. Místo toho vás pozveme na putování po Via Sacra. Jedinečné poutní trase, která spojuje posvátná místa 3 zemí. Česka, Německa a Polska. Projdeme si spolu svatostánky ukryté v historické oblasti Horní Lužice a jejího okolí. Kraje, který až do 18. století patřil pod korunu českou. Navštívíme kláštery, kaple, starobylé baziliky i poutní místa, která po staletí přitahují poutníky z celé Evropy. Již nyní najdete na našem kanálu speciální seznam videí věnovaných právě této poutní cestě. A jestli si nechcete nechat ujít tuto unikátní sérii, nezapomeňte dát like, odběr a ideálně i zvoneček. Vydáme se spolu na cestu, která není jen o krajině a architektuře, ale hlavně o tichu, víře a čase, který se zde zastavil. Tak se hezky usaďte a pojďte s námi objevovat historii, víru a památky našich předků.